Asi se preverá. Dodo? Dodo? Simi? Simi, čo sa deje? Prebrá sa. Jo. Kde to som? V nemocnici. V nemocnici? Otravil si sa plynom. To ten sprostý boiler som hovoril, že sa musí vymeniť. Ako sa cítiš, láska? Dobre. Nič mi nie je. Čo si to robil v tej kúpeľni? Veď ty si sa smial, kričal si. A keď sme prišli, tak si už ležal na zemi. Smial a kričal? Jasné! Už to mám! Kde mám mobil? Mobil? Na čo ti je? Potrebujeme sa pozrieť na internet. Internet? Tu máš môj. Čo tam hľadáš? Ja tomu nerozumiem, vy áno? To asi ešte ten plyn. Áno! Je to tak! Je to tak! Áno! Kde mám peňaženku? Ja neviem, asi v nohaviciach. A kde mám nohavice? Do čerta, nie je tam. Dotko, mal by si si asi trošku pospať. Nemôžem si pospať! Potrebujem peňaženku! Ja ti dám peniažky, keď potrebuješ. Máme tu auto. Hej. Potrebujem kľúče. Už mi trošku začínaš naháňať strach. Simonka, nemusíš mať strach. Je to úžasné! Dvere! Ten plyn mu poškodil mozog. To sa dá? Mali by sme ísť za ním.